samozrejme sem do Incheby. A teraz poradíme všetkým dámam, nielen nevestám, ako vyzerať veľmi pekne. Trošku sa komplikovane chodí v tých veľkých svadobných robách, ale dovolte mi, aby som predstavila ďalšiu dámu. Je to Vierka Ondriková, ktorá nám teraz poradí, čo urobiť, ak chceme mať veľmi rýchlo pekné pery. Teda aj trošku zväčšené a plastického chirurga sa obávame. Áno, máme pre vás pripravenú novinku, ktorá je zaujímavosťou na trhu. Je to prípravok, v podstate balzam alebo kvázi lesk na pery, ktorý zväčšuje, vyživuje a hydratuje pery. Po niekoľkých minútach máte nádherný, krásny efekt na perách s objemom. Dobre, Vierka, aby sme neboli len teoreticky, buďme aj prakticky, skúsme to naniesť a ukázať. Myslíte si, že behom tých pár sekúnd uvidíme výsledok? Nanášajte a skúste nám povedať. Áno. Nanáša sa to klasicky ako lesk alebo balzam na pery. A ten efekt uvidíme hneď, alebo treba chvíľu počkať? Za pár minút treba počkať, áno. Samozrejme, výrobca uvádza 4 minúty. A koľko to potom vydrží? Keď si dávate po dobu 4 týždňov tento balzam každý deň, tak efekt je dlhotrvajúci. Jasné. Vierka, ďakujem veľmi pekne. My sa na Mírku pozrieme ešte aj v ďalšom vstupe, že či tie pery naozaj trošku narastli a či sú trošku väčšie. Zatiaľ všetko odo mňa z Incheby. V ďalšom vstupe, v ďalších svadobných šatách prajem vám krásne dobré ráno.